že zdá sa, že Zem je väčšia, ako sme si mysleli. Už 10 ročia sa diskutuje o tvare Zeme, či je guľatá alebo plochá. To všetko by mohla byť konšpirácia. No čo keby Zem mala viac ako 7 kontinentov? Od stredoveku a vzniku prvej mapy Zeme ľudstvo vždy verilo, že Zem obsahuje 7 kontinentov. Vlády by však mohli pravdu pred nami skrývať. Čo ak je Antarktída jednoducho obrovskou ľadovou stenou, ktorá nám bráni vidieť zvyšok kontinentov? A čo ak po prechode ľadovej bariéry objavíte 20 kontinentov, ktoré sú pred nami skutočne skryté? Čo ak existuje mapa, ktorá ich zobrazuje? Existujú teórie, ktoré naznačujú, že tieto kontinenty ukrývajú praveké zvieratá, mimozemšťanov a vyspelú civilizáciu a že 7 kontinentov, ktoré obývame, sú v skutočnosti len obrovská farma alebo podnik vlastnený malou skupinou tvorov, ktorí sú nesmierne bohatí na skutočnú prácu alebo na iných skrytých kontinentoch.